Čaute ľudia, vítajte pri historicky prvom vlogu na tomto kanáli. A síce už som nahral 2, ale 2 som teda nevydal, takže tento dúfam, že... Tak tento kúkate, tak napíšte do komentáru, že pozerám. A momentálne sme na viedenskom letisku a ideme na Tenerife. A budem sa snažiť vám natočiť viacej stať vlogov. Takže nachádzame sa už momentálne na Tenerife, akurát sme pristali a akurát sme si už prebrali aj kľúče od auta a ideme sa na neho prvýkrát spoločne pozrieť. Takže som zvedavý, že či sme dostali vlastne to auto, čo sme chceli, alebo nie. Takže, no nemáme ten Jeep. Máme Peugeot. Čo? Prečo? Tak asi ho nemajú, no. Boha. Nevadí to sama. Takže boli sme skemnutí, lebo mali sme mať Jeep. No neboli sme skemnutí, ale... Hej. My sme si na schvál ešte vlastne doplácali za to, aby sme mali ako keby Jeep, taký Avenger nový. A bohužiaľ, no, nám to nevyšlo. Videli sme ho, ale nebolo na mieste, kde malo byť, ale toto je naše auto. Takže momentálne zažívame prvé minúty v tomto novom aute, v Peugeote. A akurát ideme prvýkrát aj tankovať, už sme videli nejaké tie ceny. A asi som zle odbočil, a nie, dobre. Dobre som odbočil. A videli sme už nejaké ceny tých pohonných môc, takže som zvedavý, že koľko to bude na tej pumpe, kam ideme my. Momentálne sa nachádzame na našej prvej zastávke, čo je Burger King. Ideme sa nájsť po našej dlhej ceste. Let trval okolo 5,5 alebo 6 hodín. Fakt to bolo už dosť také nevydržanie. No a poďme sa pozrieť teda, čo tu majú. Limited time offers. Cheetos. King Cheetos. Dobre, large combo. OK. Crunchy. Ukáž nejaké klasické kombo, nech vieme porovnať. Chicken combos by som skúsil možno. Nice, majú aj one. Duo bacon cheddar. No takže za celú objednávku sme minuli 21 €, s tým, že sme si dali fakt akože jedno veľké extra menu, jedno normálne menu a ešte tam máme nejaké bonusy, no ukážem vám potom, keď to príde, že čo to vlastne všetko je. Takže toto stálo 21 €. Máme 3 syrové omáčky. Toto je tá omáčka, o ktorej som vám hovoril. Syrová omáčka, výborná. Ideme otestovať hrancle. Výborná. A ešte si musíme nabrať vodu. Idem na to. Takže akurát odchádzame z Burger Kingu. A no koľko hodnotíš burger? Povedz. No. Ten kurací bol tak... Daj rating. Čakaj, poď takto napravo. No, kurací bol 9 z 10. Ten kurací bol tak 9 z 10 a ten hovedzí bol... takých 5, 6 možno. To bol ten Cheetos špeciál. Ten mi nechutil, ale kurací majú v Burger Kingu o mnoho lepšie tie burgery. Ja si tiež akože myslím, že Burger King kuracie burgery sú úplne že o dosť lepšie. Ale mne napríklad chudil aj ten hovedzí. A ja dávam 9 z 10 je ten kurací a 8 z 10 je kúrne ten hovedzí. No, takže my sme sa momentálne ubytovali. Chcel som vám to aj natočiť, ale zabudol som si mikrofón v aute, takže vám to teraz idem nejakým spôsobom ukázať, že kde sme ubytovaní, ako toto vyzerá. Že toto vyzerá okolie, tu je hneď dole pumpa, tu sú parkovacie miesta, my stojíme tu úplne na konci. A teda toto je náš hotel, vlastne Choleo hotel. Je to vlastne niečo také pre cestovateľov, ak som to správne pochopil. Vyzerá to moc pekne, tuto je hneď bazén, tam je nejaký bar, reštika, je tu veľa
lehátok a my máme vlastne izbu tamto hore. No, tak naša izba vyzerá vlastne takto. Je to taká menšia izba, sú tu takéto random nadpisy, ja neviem, Explore, Discover, Repeat. Potom tu máme posteľ. Takto je výhľad, hej, tu je kúsok bazéna, ale tak v podstate my to máme na 4 noci. A takto tu máme, hej, posteľ. Čiže podľa mňa fajn taký základ, čo potrebujeme. A vyzerá to tak celkom smiešne. A ešte takto je telka. A ešte vám ukážem kúpeľku, hej. Celkom veľká, hej, tu je obrovské zrkadlo a sprcha. Takže čaute, po krátkej prestávke. Boli sme sa okúpať v bazéne a boli sme sa pozrieť ešte pri pláži, čo máme vedľa hotela blízko. A teraz sme sa vybrali do obchodov trocha. Išli sme vlastne do takého mesta vedľa, čo je vlastne to, že Las Americanos. A tu sú nejaké obchody, sú tu nejaké stánky a chceme sa pozrieť aj na pláž. A tak nejako okolo, že čo tu je a vlastne, že čo tu môžeme vidieť a tak. A tak uvidíme, možno vám niečo ukážem z tohto dňa. A ak už nie, tak potom sa vidíme už len ďalší deň, lebo my vlastne potom už len prídeme a asi si už len láhneme a pôjdeme spať, lebo sme tu unavení z tej cesty. Áno. Takže tak. Takže je deň druhý na Tenerife a momentálne máme namierený smer do dedinky Maska a pozrieme sa na aj jej okolie, sú tam vlastne také hory a potom skúsime vybrať si nejakú reštauráciu, do ktorej sa pozrieme nejakú tú lokálnu alebo niečo, čo tu bude a dáme si tam niečo dobrého. No ale takto to zatiaľ vyzerá na našej ceste do Masky, do dedinky a cesta je zatiaľ veľmi v pohode a vyzerá to fakt krásne. Sú takéto cestičky a teraz sme... Koľko sme boli vo výške? To som nepozerala. Asi. Aha, dobre, ale tak podľa mňa sme tak okolo 600-700. Viac tisíc hej? takých. Tak možno aj 1000. Teraz už. Ale vyzerá to super. A tuto je vlastne takéto parkovisko. Takže to je 1050, to je takéto parkovisko. My sme zastali tuto. No a potom sú ďalšie ešte. Tuto je taká zastávka a potom postupne sa ide zase dole až do dediny. No takže do Masky sa nám bohužiaľ nepodarilo dostať. Maska sa nachádza tuto dole a bolo tam vlastne strašne veľa aut a nedalo sa tam zastať, takže sme zastali na niekde ďalej. Vlastne to, že Hilda, neviem, či to je taký spod alebo dačo. Tam je nejaká kaviareň. Hej, bolo tam... Nebolo to otvorené teda? Bola tam kaviareň a vlastne stade to sa vraj dá 1,5 kilometra dostať do tej Masky, hej, to je tuto hneď dole. Tak sme sa vybrali takouto cestou a pozrieme sa, že čo to bude. Možno myslíš, že by sa tam dostalo... niečo pofotím a tak. Vlastne autom by... A autom tu dole neviem, no. Ale vyzerá to tu moc pekne. Aj tá Maska vyzerala riadne pekne, len strašne veľa ľudí vidno, že tam chodí. Aj tam bolo proste strašne veľa aut a majú tam, ja neviem, poviem tak 30 miest, hej, že a tuto čo vidíte, tuto čo vidíte, tieto auta, tak to sú vlastne tie parkovacie miesta a všetci chodia vlastne sem, tuto je tá dedina Maska a tuto je taká ikonická, hej, skala za tým, že keď si spravíte stade fotku, že tak to vyzerá tak pekne.
nachádzame sa už v dedinke Maska. A toto je ten taká známa skala, kde sa chodia ľudia všetci fotiť a tak. My sme prišli úplne stade z hora, takže neviem, či sa nám to moc oplatilo. Akože je tu vlastne len tá dedina, sú tu samozrejme takí tí predajcovia, čo predávajú nejaké bucové výrobky alebo nejaké medy a takéto veci, ale inak to akože nič také není. No toto je celkom pekná tá skala a takto to vyzerá. Takto to vyzerá podľa mňa ešte krajšie, keď vidíte okolo seba tie hory a ako je postavená vlastne tá dedina. To je zaujímavé. Ale inak akože, neviem, išli sme sa podľa mňa takých 40 minút alebo koľko, takže teraz pôjdeme vlastne celú tú cestu zase naspäť. No takže my sme sa z Masky presunuli už dole a teraz sme pri takejto zaujímavej stavbe. Neviem ani, že čo to je. A tu je takáto pláž a obrovské vlny, strašne tu fučí. Čiže tu určite sa kúpať nebudeme. Akože fakt strašne fučí, neviem, či ma počuť. Mám tam aj tu blbosť na ten mikrofón, ale to neviem, či pomôže alebo tak. My sme zostali vlastne tuto a ideme sa takto pozrieť asi na tie vlny a tak, možno dačo ešte natočím, ale toto je fakt zaujímavá stavba. Mňa, že ak vydrží tu normálne i zvuk s tým, že tu fúka ako krava, mám tu len ten dead cat na tom a ak toto počuť normálne, že mňa a tento vietor nie, alebo teda aspoň mňa, že rozumie, tak je to podľa mňa úplne, že skvelý mikrofón a najlepší, aký sa len dá a pozrite, aké vlny tu sú extrémne a extrémne fúka a tuto už ide nejaká hmla, takže my sa ideme teraz nájsť, dáme si nejaké cestovíni a uvidíme, čo ďalej. Veríme, že potom ešte bude nejako krajšie a že sa okúpeme aj. Tak momentálne sa nachádzame takto v reštike, dali sme si cestoviny a pincu. Zaparkovali sme auto a idem vám pustiť, aká recenzia bola vlastne na túto reštiku. A potom vám ukážem teda aj jedlo a tá recenzia nás presvedčila o tom, že sa musíme ísť. No, tak už nám prišli vlastne pasta z meatballs. Vyzerá to riadne. No, ochutnaj, čo povieš? Strašne plný tanier. Čo? Strašne plný tanier. Akože vyzerá to, že je to masné, vidíš to? Ale vidíš, dostali sme k tomu aj tie chleba. Aj chleba k tomu, je. Je to dobré? A tie meatballs ešte. Ešte meatballs. Tie meatballs nie. No, už nám prišla aj pizza. Margarita a vlastne za toto celé sme zaplatili nejakých 25 €, tuším, aj s nápojmi. No to je odo mňa teda na dneska všetko. Ja dúfam, že sa vám tento prvý vlog z Tenerifu páčil a ak sa vám teda páčil, tak budem rád za každý like a nový odber a vy si už teda môžete vychutnať len tento nádherný západ slnka.